Zásady správneho hospodárenia s financiami. Aby sme sa vyhli finančným problémom, musíme dodržiavať isté pravidlá. My si dnes spomenieme 7 základných pravidiel racionálneho alebo ináč správneho hospodárenia s financiami. Pravidlo číslo 1. Odkladajte si čas príjmu. Samozrejme hovoríme o akejsi finančnej rezerve, ktorú môžeme využiť v prípade, ak nastane nejaká nepríjemná udalosť, napríklad strata zamestnania. Predsa len sa žije a hľadá sa zamestnanie lepšie, keď máme niečo našetrené, ako keď sme v časovom strese a potrebujeme sa urýchlene zamestnať. Nemusí to byť hneď strata zamestnania, môže ísť tiež o pokazané auto, nefunkčný domáci spotrebič, napríklad práčka už odmieta spolupracovať a ty musíš riešiť kúpu novej. Aká by ale tá rezerva mala byť a koľko by sme si mali mesačne odkladať? Železná rezerva na nepredvídané udalosti by mala byť vo výške 6-mesačného príjmu, respektíve vo výške našej 6-mesačnej spotreby a nákladov. Dostávame sa ku otázke, koľko percent z nášho príjmu to asi môže byť? Odporúča sa približne 10% z príjmu. Pravidlo číslo 2. Nemíňajte viac, ako zarobíte. Ak neustále ku koncu mesiaca zabiehaš k rodičom alebo žiadaš kamaráta o malú požičku, bude potrebné prehodnotiť a upraviť tvoje príjmy a výdavky. A tu sa dostávame k pravidlu číslo 3. Pravidlo číslo 3. Sledujte, analyzujte a plánujte svoje výdavky. Urobte si jednoduchú bilanciu príjmov a výdavkov, teda rozpočet. Zapisujte si každý príjem a každý výdavok a pamätajte na výrok Henryho Forda. Nič nie je príliš ťažké, pokiaľ si to rozdelíme na drobné činnosti. Pravidlo číslo 4. Urobte si zoznam vašich finančných cieľov. Tieto ciele by mali byť krátkodobé a dlhodobé. Napríklad si povedzte, tento týždeň chcem ísť do wellnessu a vyhráte si na to 30 eur. Alebo o 2 roky si chcem kúpiť nové auto, približne v cene 1500 eur. A hneď začnite na týchto cieľoch pracovať. Pravidlo číslo 5. Majte viacero zdrojov príjmu. Základný zdroj príjmu je mzda. Príjem plynúci z práce. Existujú však aj iné zdroje. Príjem z podnikania, zisk. Príjem z peňažného kapitálu, úrok, príjem z vlastníctva pôdy, renta, príjem z prenájmu, nájomné, sociálny príjem, štátna sociálna podpora, mimoriadne príjmy, dary a podobne. Pravidlo číslo 6. Zabezpečte svoj príjem. O čom sa ideme teraz baviť? No predsa o poistení. Tento produkt je v portfóliu poisťovní. Niekomu sa môže zdať, že sú to len výhodné peniaze a veľmi dobrý kšeft pre finančných sprostredkovateľov a poisťovne, ale premýšľali ste nad tým, odkiaľ by ste vzali peniaze, ak by sa vám skutočne niečo stalo? Samozrejme, že poistka vám zdravie nevráti, ale aspoň v ťažkých chvíľach pomôže. Pravidlo číslo 6. Zabezpečte svoj príjem. O čom sa ideme teraz baviť? No predsa o poistení. Tento produkt je v portfóliu poisťovní. Niekomu sa môže zdať, že sú to len vyhodené peniaze a veľmi dobrý kšeft pre finančných sprostredkovateľov a poisťovne. Ale premýšľali ste nad tým, odkiaľ by ste vzali peniaze, ak by sa vám skutočne niečo stalo? Samozrejme, že poistka vám zdravie nevráti, ale aspoň v ťažkých chvíľach pomôže. Poistený by mal byť najmä ten člen domácnosti, na ktorého príjem je domácnosť odkázaná. Máte na výber z 2 základných produktov, a to je rizikové poistenie a investičné životné poistenie. U rizikového poistenia máte kryté len nepríjemné udalosti ako smrť, invalidita, trvalé následky, závažné ochorenia, hospitalizácia, práceneschopnosť a iné. Investičné životné poistenie má v sebe okrem krytia rizík aj investičnú časť, kde si sporíte peniaze. Môžete si ich behom dĺžky poistenia samozrejme vybrať, ale odporúča sa si ich tam ponechať až do dôchodkového veku, kedy tam bude zaujímavejšia suma. Pravidlo číslo 7. Aj keď ste ešte mladí, myslite na svoj dôchodok. Každý z nás starne, či chceme alebo nie. Raz azda budete v dôchodkovom veku, kedy už nebudete môcť pracovať. Môžete tvrdiť, že sa o vás postará štát, ale vzhľadom k dnešnej populačnej krivke s tým veľmi nepočítajte. Dôchodkový systém navrhol pruský politik Otto von Bismarck v 19. storočí v tej dobe, kedy každá rodina mala minimálne 5 detí a veku nad 60 rokov sa dožil len málo kto. Splnil svoj účel dokonale. Dnes to ale tak nie je, čo znamená, že štát nebude mať dostatok peňazí, aby vyplácal dôchodky v patričnej výške a hlavne nebude dostatok pracovnej síly, ktorá by dôchodky vytvorila. Preto je nevyhnutné myslieť na dôchodok už od prvej výplaty. Suma, ktorú si budete odkladať, závisí od vašich možností. Aj tu platí pravidlo radšej menej ako nič. Mohli by sme uviesť ešte mnoho dôležitých pravidiel, ale niekde začať musíme. A v závere ešte jeden múdry návod do života. Nikdy nehovor, že si niečo nemôžeš dovoliť. To je postoj chudobného človeka. Namiesto toho sa spýtaj, čo mám spraviť preto, aby som si to mohol dovoliť.